Nalej. 2 piva, 2 rumy. Nie minerálku, vezme službe. A tebe pojašilo? Však pauza je i v zákone, hej? A kto je zákon? My sme zákon. Takže pauza je podľa zákona. No dávaj, nalívaj. Počúvaj, ale čo si taký smutný? Že ti vyšli jarmulku od pokla? Míňo, dobre vieš, že keď som v uniforme, tak jarmulku nenosím. Šéf bude nahnevaný, že sme v službe išli do krčmy. A co nahnevaný? Aký nahnevaný? Však musíme tu dať sebe. Však nebudeme predsa chladiť občanov smadný, alebo co? Ale nemáme piť v službe alkohol. Počúvaj, Šani, tam si musí dať pienné piva, však ináč by ho to piva zničiť. Tak si povedal, jaké by ja povedal ty, originál bratu. No inak, čo? Jakže máš? Tak dobre, no. No, neboj sa moja, poď, Ujokarovko je tu a dá ti papinkať. Am, preglgni, tak, dobre, papajadelka. Čuj tu, Feri, ale nechcem, že ti do toho montovať, ale nemal by še tej kvecinke troška dať na... Čo zapiť? Však bude jej pláno, nie? A nie, neboj sa, Adelka je dosť palotná. Že sme ju nechali v noci samú, špajzi, a do rána zmizlo pol bočika, čo? A ja nechápem, Miky Hric, čo sa ty montuješ do úrku a jeho Adelky, keď ty sa tam čečeríš s obyčajnými prefláknutými klinčekmi. Áno, klinčekmi. Jak prefláknutými? No normálne prefláknutými. Však klinček, to sa dávalo na každý jeden sviatok. Na MDD, na MDŽ, na VUC, na KDH, no na všetky. Na všetky. Však ja z toho klinčeku normálne grcam. A ahoj. Sluchaj tu, Feri, a tebe už Dado povedal, že škaktus ešte nedá zrobiť herbár? Z každého možno nie, ale toto je špeciálny kaktus. Toto je chlupatý Dalibor. No, poď. Prepáč, Bobor, ale na ten herbár si naozaj mohol vybrať menej dužinatú rastlinu. No, a ty si mohol vybrať menej dužinatú gebulu, ty debil. Buď ticho! No, poď, Daliborko. Pozeraj. Pápa. Tak. A že nejde. Aha, debil.